Chceli by ste regulovať hmotnosť, ale potrebujete niekoho, kto vám s tým pomôže? Volám sa Silvia Masaryková a som všeobecná lekárka na klinike Envi, zaoberám sa reguláciou hmotnosti. Mojím cieľom je nastaviť pacienta na zmenu v životnom štýle, nevenujeme sa žiadnym dietám. Vieme podporiť zmeny v životnom štýle pomocou medikamentóznej liečbe. Na začiatku pacientovi urobíme laboratórne odbery, meranie InBody a anamnézu, kde sa zaujímame o liečbu pacienta, predchádzajúcu chronické ochorenia a vývoj hmotnosti v priebehu dospelosti. Na základe individuálnych požiadaviek pacienta potom vieme nastaviť na liečbu, doporučíme mu zmeny v životnom štýle, ktoré sú ľahko uskutočniteľné a hlavne dlhodobo udržateľné. Liečbu aplikujeme jedenkrát týždenne u nás na klinike. V pravidelných intervaloch je pacient sledovaný. Každý mesiac robíme váženie, každé 2 mesiace InBody meranie, kde kontrolujeme percento tuku, vody v tele, vývoj hmotnosti. Po 6 mesiacoch kontrolujeme laboratórne parametre, aby sme videli efekt liečby. U pacientov sa venujeme nielen redukcii hmotnosti, ale máme taký celkový pohľad na jeho zdravotný stav. Je dobré chudnúť pod odborným dohľadom.